pre princeznú juniorku. My chceme, že maskérske zrkadlo. Áno. A čo to ešte chceme? Ešte by som chcel takú v strede postel veľkú a nad ňou balka. Baldachín? Áno, veľký. Zariadíme veľkú rozprávkovú detskú izbu. Tak otvoroč. Jej. No čo? Je to krásne veľmi. Áno. Nové bývanie Design v nedeľu o 17.50 na Jojke.